Tak guys, a je to tu. Je tu jedna vec, čo by som vám povedal predtým, než sa rozlúčim s vami. A to, že maska ide dole. Bože nie, daj z toho späť, to vyzerá strašne stará karolísi. Guys, takže toto je moja reálna tvár. A končí obdobie Xtuba, ale v maske. Ale to vieš, jak Viter, keď hádže hlavy od Minecraft. Chcel by som sa zamerať aj na iné typy videí, ako som doteraz točil. Že aj bez masky. Takže si myslím, že si budete na toto tu musieť zvyknúť. To by bol on. Ja vidím, ja sa ho musím pozerať 18 rokov, tak... Tak to strčí nás. Fuck you, man! Masky dosť! Masky dosť! Takže toto som ja. Oh! How to? To je on. A to je on. Ha! Hell yeah. See you soon. You know what else is missing? Marko!